Tak tie spomienky na tú kariéru a na olympijské úspechy sú ešte stále živé, alebo už trošku aj vybledli? Tak ako čas plynie, tak možno aj trošku blednú samozrejme, lebo človek žije iným vlastne štýlom života. Teraz sa momentálne venujem najviac teda rodine, aj keď tomu plávaniu stále sa venujem, takže som v tom kruhu, ale nie v tom vrcholovom, skôr na tej nižšej úrovni tým detičkám. A tie úspechy, no samozrejme, že človek si občas zaspomína, ale že by som nejak intenzívne o tom rozmýšľala, nemôžem povedať. Na čo máte možno také najsilnejšie spomienky z tej bohatej kariéry? Tak štartovala som pod piatimi kruhmi 5 razy, raz za Československa, prvýkrát v 92. Takže to bol pre mňa veľmi silný moment, pretože som bola vtedy najmladšia z celej československej výpravy a prakticky bol to môj prvý seniorský štart hneď na olympiáde. No a najväčšie samozrejme spomienky mám na Sydney, kde sa mi najviac starilo, kde som získala 2 strieborné medaile a bolo to aj pre mňa takým vlastne spružením, povzbudením, pretože rok predtým som sa veľmi zdravotne potrápila, takže o toto bolo aj krajšie, aj také sladšie, že vlastne som to dokázala napriek tým prekážkam, ktoré som mala v tom roku predtým, alebo vlastne v olympijskom roku. Zrejme ten úspech bol o to sladší, že ste si prešli takými ťažkými zdravotnými problémami. Bola to možno aj taká extra motivácia naviac, dokázať, že na to mám aj napriek tomu, že sa musím pasovať so zdravotnými ťažkosťami? Tak určite, ako sa hovorí, niečo o všetko zlé aj na niečo dobré a v mojom prípade naozaj, aj keď ma to teda fyzicky dosť posadilo dozadu smerom, ale na druhej strane som ako keby psychicky veľmi pookriala a tá chuť a tá silná motivácia, ktorá bola vlastne, ma podržali aj práve cez tú olympiádu a to myslím, že na takýchto súťažiach, ako je olympiáda, je veľmi dôležité, pretože tam skutočne už sú len teda tí, čo si rozdeľujú tie medaile, respektíve vo finále alebo semifinále sú tí, ktorí sú tí najlepší a tam ozaj rozhoduje práve aj tá psychika. Olympiáda je vrchol pre každého športovca. Aký je to pocit dohmatnúť a zistiť, že budem stať na tom stupienku a budem mať náveky pamiatku zo strieborného kovu? Tak určite úplne super, pretože ja som tak dúfala, že sa mi možno podarí vyplávať v finále, ale to, že sa mi možno podarí dosiahnuť aj na medaile, poviem tak, nebola som medzi tými, áno, bola som tam niekde v tom okruhu, ale jednoducho úplne som nepatrila do tej špičky k tých ako keby medailistov jasných, takže bola som prekvapením a bola som prekvapením možno aj trošku pre seba a dokonca to druhé striebro mi uniklo vlastne o chlopky a mohlo to byť zlato dokonca. Boli ste superhviezdou plávania a v tom momente v Sydney ste, dá sa povedať, trošku, povedzme, zišli z toho zreteľa a neboli ste možno takou favoritkou. Bola to možno vaša výhoda alebo vám viac vyhovovalo, keď ste boli v tej roli favoritky, ktorá bojuje o prvenstvo? Bola som naučená na obidve role v zásade. Nevadilo mi to, pretože do mnohých iných súťaží, či to už boli majstrovstvá sveta, ktoré sú takisto tie istí plavci, takisto fyzicky a psychicky náročné, podať ten výkon v tom danom momente, alebo či sú to majstrovstvá Európy. V niektorých rokoch som áno nastupovala úlohy favoritky, v úlohy obhajkyne treba z tých kovov a medailí, keďže tých kovov má 65 z týchto majstrovstiev sveta, Európy a olympiády, teda olympijské, takže jednoznačne áno, patrila som medzi tých, ktoré sú skôr naháňané, ako tých, ktorí niekoho naháňajú vo väčšine času, keďže som sa v niekoľkých disciplínach, takže s tou úlohou favoritky ja som nemala nejaký taký problém. Na to ma vycvičila veľmi dobre, si myslím, že Amerika. Na 200 metrov voľným spôsobom ste získali striebro. Na aký čas by ste si trúfli dnes? To vôbec netuším povedať, keďže som ozaj, odkedy som tie plavočky zavesila na ten pomyselný klinček, to bola až v roku síce 2012, potom čo už som mala dvojročnú dcérku, tak odvtedy som v bazene bola veľmi, veľmi zriedkavo, to sa dá napočítať možno na prstoch dvoch rúk, takže ozaj si netrúfnem povedať, na aký čas, na 200 metrov by som si trúfla, možno 50-ku, keby som možno sa rozplávala, určite by som po 30 sekúnd hravo zvládla, ale tých 200 metrov, to už na to treba aj kondíciu a aj v tom bazéne, takže to už by som musela trošku poplávať dlhšie, možno ten mesiačik tréningu si dať, ale myslím, že stále by som vyprodukovala solidný čas.